V športovom areáli na Alejovej ulici lietala futbalová lopta. V ostrých, ale priateľských súbojoch sa stretlo 8 družstiev. Turnaj Odkopni predsudky, futbal spája, zorganizovala arcidiecézna Charita Košice. Podujatie organizujeme už po 9. krát, aby sme spojili skupiny ľudí, ktoré by sa bežne nestretli. Sú tu naši klienti, ktorí vytvorili jedno mužstvo, potom máme klientov z komunitného centra, zároveň je tu aj mužstvo mestskej polície, máme tu aj školy. Nasadenie chlapov aj brankárky Lucie Beľušovej z dopravnej priemyslovky bolo obdivuhodné. Technika sa síce nevyrovnala letným majstrovstvám Európy, no videli sme množstvo krásnych akcií a ešte krajších gólov. Turnaj odštartoval súboj internacionálov a mužstva košickej Charity. Starí páni, majstri kopačiek, ľahko vyhrali prvý polčas 4-1. To vidno, že tá prihrávka, ten, aj keď nie je tam veľký pohyb, ale predsa len sú veľmi pohybliví, pomaličky, ale tú lovdu si dajú a to znamená, že keď behá lobda, sa zdá, že aj hrajú rýchlo. Aký je to pocit zvrátiť výsledok proti takým hráčom, nám povedal brankár krízového centra Štefan Klema. Keby sme prvý polčas bránili lepšie, tak by sme možno aj vyhrali, ale aj remíza nám stačí. Pre mňa to je prvýkrát, čo som na takomto turnaji a zatiaľ to je všetko je príjemné, ako má byť. Napriek tomu, že výsledky neboli podstatné, turnaj vyhrali mestskí policajti, ktorí vo finále porazili družstvo dopravnej priemyslovky 9-3. Pripomeňme si však názov turnaja. Odkopíme predsudky, futbal spája! A organizátori aj hráči sa už tešia na jubilejný 10. ročník.